Martinčania privítali uplynulý týždeň na ihrisku v Žabokrekoch dva futbalové týmy z Kysúc. V stredu si vybojovali s Čadcov víťazstvo 4-1 a v sobotu im futbalová šťastina dopriala poraziť súpera z Krásna nad Kysúcou. Od začiatku zápasu mal Fomat navrch, čo potvrdzovalo aj to, že sa zápas odohrával prevažne pred bránou kysúckeho golmana. Hráčom Krásna nad Kysúcou v nasledujúcich minútach neostávalo nič iné, len sa dôsledne brániť. Vyložená príležitosť prišla v 13. minúte, kedy Radčenko nahral Mlynárovi, avšak strela mierila nad bránu. Až v 24. minúte zachraňoval Hažer situáciu, kedy sa hostia vymanili z martinských klieští a vážnejšie ho ohrozili. Posmelení sa snažili zmeniť bezgólový stav i naďalej, no 100% martinský golman im svojimi vynikajúcimi zákrokmi nedovolil dostať sa do vedenia. Hostia ostávali pri chuti a dobiedzali, no domáci s prehľadom situáciu zvládli a zmarili im akékoľvek vyhliadky na gól. Martinčania nenechali na seba dlho čakať. Skvelá akcia prišla v 28. minúte, kedy tandem Dauda a Jasenovský vybojovali pre tým zaslúžený prvý gól. Na prestávku odchádzali oba týmy za stavu 1-0. K ďalšiemu gólu sa Fomat dopracoval v 62. minúte z kopačky Radčenka a tým uzavrel zápas na 2-0. Aktuálne je Emeška Fomat Martin na 3. mieste v tabuľke. Ďalšie, 27. kolo, odohrajú futbalistky z Martina na pôde súpera v Žarnovici.